týchto dňoch nás ešte viac ako inokedy zaujíma vybavenosť a pripravenosť našej najbližšej spádovej nemocnice. Žiarska nemocnica poskytuje zdravotnú starostlivosť obyvateľom troch okresov. Žiar nad Hronom, Banská Štiavnica a Žarnovica. Je pravda, že my zatiaľ nemáme pozitívne diagnostikovaného pacienta, ale prijali sme opatrenia, aby sme podľa možnosti zabránili vstupu pacienta, ktorý je potenciálne nakazený koronavírusom. Aby sme takéhoto pacienta na tomto pracovisku už odklonili, aby sa nedostal vlastne do lôžkovej časti. Pred hlavnou budovou zriadili záchytné pracovisko, cez ktoré musí prejsť každý návštevník, potenciálny pacient. Na tomto pracovisku vlastne naši kolegovia triedia pacientov v zmysle požiadaviek toho usmernenia a v podstate formou vyplnenia pomerne jednotného dotazníka, ktorý má náležitosti, že cestovateľská anamnéza a niektoré symptómy, ktorými sa prejavuje koronavírus, tak v prípade, ak ten pacient prejavuje tie symptómy, tak takýto pacient je presmerovaný do COVID ambulancie, kde už pod dohľadom lekára prebieha tá základná nejaká diagnostika. Musím zdôrazniť, že my nepotvrdíme, v súčasnosti nedokážeme na tomto pracovisku potvrdiť ten vírus, len sa vyhodnocujú symptómy. Ak lekár skonštatuje, že pacient naozaj je podozrivý z nákazy koronavírusom, tak postupuje v zmysle usmernenia hlavného hygienika, teda volá krajské operačné stredisko, privoláva sanitku, informuje RUVZ a takýto pacient je potom vlastne prevezený v zmysle inštrukcií krajského operačného strediska na infektologické pracovisko do Banskej Bystrice. Aj keď potenciálne nakazený pacient nezostáva v tomto zariadení, má nemocnica vytvorených 15 lôžok v samostatne oddelenom trakte v prípade zaplnenosti nemocníc na to určených. No nie menej dôležité je aj technické zázemie a vybavenosť nemocnice pre takéto prípady. Áno, plucné ventilátory, teda umelá plucná ventilácia je štandardnou výbavou jednotiek intenzívnej starostlivosti. My máme takýchto ventilátorov v nemocnici 7 a sú lokalizované tak, že na áre máme 5 a na intenzívnych oddeleniach na dvoch máme ďalšie 2. Takže sme pripravení, máme na to nejaký svoj kľúč, akým spôsobom vlastne budeme v tej situácii, keby to nastalo, tak akým spôsobom vlastne budeme tých pacientov distribuovať a kto bude kde uložený, na to sme pripravení. Žiarska nemocnica je teda zdá sa pripravená na nastávajúcu pandémiu. No viac ako koronavírus, v súčasnej dobe lekárov trápi nedostatok krvi. A preto vyzýva všetkých zdravých, ktorí môžu darovať krv, aby prišli tak urobiť čo najskôr. No a koho téma pripravenosti nemocnice na nastávajúce týždne zaujala, môže si celý rozhovor s riaditeľom Ivanom Mokrým pozrieť už tento víkend v rubrike Kompetentný.